444 Game. Povedz, čo vás trápi jebať každý kandidát. Povedz, v prvom treku sa vám vyjebala stamina. Ste si ma listovali, jebe, čo som mafia. Povedz, vás tu poriešim po jednom ako mamina. Sľuby sa sľubujú, tu vítam hore, že dlhy sa dlhujú, rodiny majú stres. Domy sa budujú a mladí nemá kde. Auta sa kupujú, no na benzín už ne. Poďme to riešiť, ne, skúsme to nežiť, ne, to preto bledy sme, z mesiaca prežiť, ne, dobíjať kredit, ne, spať sa tie veci, ne, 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 ne. Prepáčte, pani docentka, ja som mal konkrétnu otázku. Pýtam sa vás, prečo bolo mesto Púchov? Prečo my sme vo verejnom priestore? A mám to v piči, otvorím si na vás hubu. A manža v piči, neotvára si tú hubu. Jebem vás do chrbtu, to robím iba hudbu. Nevládzu starí mladí, poriešime kurvu. Kto si ty, čo si ty? Máte všetko pod nosom, aj tak nestačí ti. Kto si ty, čo si ty? Propagovať kampane a potom mať piči. Si myslia, že to nevidíme, že sme slepí, ne. Že henta žere love, daj si papa, daj si med. A henten pod ňou na tabletkách skáče ako pes. Pes, na, dones. Dajte mi 1 000 000 eur, napustím vám bazén. Dajte mi 5 000 na mesiac, kúpim Hammer. Nemám šoféra, takže šetrí sa to samé. Kúpim si motorku a schovám ju na škola. Ešte chvíľu, ešte deň. Tie vaše kampane vyjebem niekam ven. Berem tašky, berem sprej, pôjde dole každý plagát, každá hlava. Ráno v zrkadle ťa čakám vzadu v odraze. Zastupiteľstva v Púchove a som maximálne vytočený, pretože to, čo som videl, takú aroganciu moci, ako sa správajú púchovskí poslanci, teda ich väčšina, je neskutočné. A mám to v piči, otvorím si na vás hubu. A manža v piči, neotvára si tú hubu. Jebem vás do chrbtu, to robím iba hudbu. Nevládzu starí mladí, poriešime kurvu. Kto si ty, čo si ty? Máte všetko pod nosom, aj tak nestačí ti. Kto si ty, čo si ty? Propagovať kampane a potom mať piči. Po prvom treku bolo veľa pohoršených. Dostalo sa to ďaleko aj medzi deti. Dubnica prosila ma, nech im spravím treky. Tu zas ma chceli kúpiť za peniaze ždeti.